Vitajte pri sledovaní posledného štvrťfinále duelu šampiónov 2024. Dnes proti sebe nastúpia Slavo z Levíc, rekordér v počte víťazstiev v klasickom dueli, keď vyhral 33 krát za sebou, a bronzový medailista duelu šampiónov z roku 2022. A proti Slavovi sa postaví Peter z Bratislavy. 11-násobný víťaz klasického duelu, ktorý v druhom kole porazil vynikajúceho Ondřeja z Bratislavy v neskutočnom súboji, keď mal Ondro 1400 eur, ale Peter viac ako 1500, obaja mali vtedy 21 správnych odpovedí. Takže opäť dvaja skvelí súťažia, a dva duely za sebou budú okrem vás všetkých sledovať v druhom štúdiu aj fanúšikovia Slava a Petra, ktorých vám Vlado teraz bližšie predstaví. Každý zo šampiónov má aj dnes svoju stranu fanúšikov. Po mojej pravej ruke sedí Petrová rodina, jeho manželka Dana. Môžete pokojne predstaviť svojich synov? Áno, dobrý večer. Takže Matej je maturant, Jakub je druhák na gymnáziu a Jurko je 8. na základnej škole. A druhá strana zase patrí Slavovi. Jeho prišla podporiť jeho partnerka Jarka a vy môžete predstaviť jeho tým. No, ja tu mám jedného po pravici, ktorého asi netreba veľmi predstavovať. Ondrej, tiež jeden z finalistov duelu šampiónov. A po mojej ľavici náš kamarát, aj kvízový, niekedy spoluhráč, niekedy protihráč, Matúš. Ako ste povedali, máme tu skúsenosti z duelu, a teda nielen z duelu šampiónov, ale aj z duelu junior zase na druhej strane. Juraj, ty si bol v dueli junior dokonca úspešný. Dávali ste si aj s otcom nejaké rady? No tak, dával mi radu, že nemám byť vystresovaný. A keď to celé začne, tak to dosť rýchlo vlastne prejde to natáčanie. A že to není až také ťažké, ako sa to zdá. A ty by si mu teraz vlastne poradil to isté asi? No, asi takisto. Takže chceli by ste niečo odkázať? Áno, tatino, uži si to tak, ako vraví, že si prišiel užiť, a veľa šťastia. A zase druhá strana, chceme aj Slavovi niečo odkázať? Slavo, drž sa, a keď nebudeš vedieť, tak si tipni. Vždy je to Taylor Swift. Ondro? Ja bych jen dodal, že na této úrovni už nemá štěstí co dělat. Moudře vol výši sásky. A ja by som odkázala, že nikdy na konci nehovor nie. Aha. To sú rady pre našich šampiónov. Už je to len ale na vás. Áno, múdro, múdro, Jarka. Nikdy na konci nehovor nie. Najprv teda súťažiaci číslo 1, Peter, vaše prvé kolo. Sú na štátnej zástave Vietnamu prúhy? Nie. Správne. Druhou odmocninou ktorého čísla je číslo 40? 1600. Áno. Ako sa nazýva vedúci oddelenia v nemocnici? Primár. Áno. Ktoré slovo na T je synonymom slova ďalekohľad? Teleskop. Áno. Ktoré slovo pomenúva omšu za zomretého? Zádušná. A zádušná omca, áno. Vytvorte instrumentál slova skóre. Zo skóre. Skóre, áno. Živec je rastlina alebo nerast? Nerast. Áno. Jerry Halliwellová bola členkou skupiny Spice. Girls. Áno. Ako sa nazýva divadelný útvar, v ktorom sa dej vyjadruje mimikou? Pantomima. Áno. Čo robí ten, kto memoruje? Učí sa niečo na spameť. Tadá, kde mám stovky? Tu sú. Ďakujem. Nech sa páči, Peter 100% po prvom kole, stovka už letí do jeho vrecka, rovnako aj Preslava, 10 otázok prvého kola. Držím palce, ideme na ne. Mimoriadna odmena alebo výhra sa nazýva P. Prémia. Áno. Titul panovníka v niektorých krajinách Blízkeho a Stredného východu je Š. Šejk. Napríklad aj šejk. Alebo šách. Výborne. Morózny človek má zlú. Náladu. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova dezertér? Zbeh, utečenec. Je to tak? Prebehlík. Ktorý z pražských mostov je určený iba pre chodcov? Karlov most. Áno. Antoni Gaudí žil v Madride alebo v Barcelone? Barcelone. Áno. Ktorý kov je pri izbovej teplote tekutý? Je to ortuť. Áno. Ako sa volá menová jednotka Poľska? Zloty. Áno. Sviečkovica je meso od chrbta alebo od stehna? Od chrbta. Áno. V ktorej galérii sa nachádza obraz Leonarda da Vinciho Mona Lisa? Je to v Louvre. V Louvre je správna odpoveď. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Krásne prvé kolo.
Štvrťfinále duelu šampiónov 2024 máme za sebou. Po prvom kole 300 Peter, 300 Slavo. Veľmi pozitívny úvod máme za sebou. Dúfam, že to tak bude pokračovať. V druhom kole 10 tém, 20 otázok. Témy si vyberáte pre seba. Vkladať môžete 20 až 100 eur. Témy sú takéto. Čísla, svadba v piesni, dátum narodenia, hmoty a látky, hodiny, národné parky, hlavné mestá, literatúra faktu, slova z medicíny a svetové organizácie. Peter? Poprosím svetové organizácie za 100. Výrok Honoré de Balzaca. Nehovor, že nemôžeš, keď nechceš, pretože prídu veľmi skoro dni, kedy to bude ďaleko horšie. Budeš pre zmenu chcieť a potom už nebudeš môcť. Je heslom Svetového fondu... Tri slova. Ochrany kultúrneho dedičstva. Nie je to správna odpoveď, Slavo? Ďakujem. To je príroda, tam zohráva veľmi dôležitú úlohu. Svetový fond na ochranu prírody. Áno. World Wide Fund of, alebo for Nature. 300, 200. Slavo? Tak asi načneme hlavné mesta za 100. Nech sa páči. Hlavným mestom ktorého štátu je mesto Nai Pi Taw? Je to Mianmarsko, bývalá Barma. Mianmarsko. Mianmarsko je správna odpoveď. Áno, stovka pripočítaná. Tuto aj vidíme. Špendlík nám to potvrdil. 400, 200. Peter, nech sa páči. Tak skúsim odčiniť svetové organizácie. Áno, za koľko? Za 100. Nech sa páči. Na obrázku vidíme zástavu so znakom Svetovej po únie. Myslím, že to Svetová poštová únia. Svetová poštová únia. Je správna odpoveď, perfektne, áno. 400, 300. Slavo, vyberajte. Dajme ešte tie hlavné mesta za 100. Ako sa volá hlavné a najväčšie mesto štátu Omán? Je to Maskat. Maskat. Je, áno, áno, rozumel som. Maskat je správna odpoveď. 500, 300. Peter? Tak skúsme národné parky za 100. Najvyšším vrchom ktorého slovenského národného parku je Predná Hoľa s výškou 1545,6 metra nad morom. Skúsim Muránsky národný park. Muránsky národný park nie je správna odpoveď. Slavo? Nebudem radšej. Slovenský raj. No. Slovenský raj leží na hranici na Pantu a Slovenského raja. Pár kilometrov od Popradu. Predná Hoľa. 500, 200. Slavo? Prosím aj národné parky za 60. Nech sa páči. V ktorom slovenskom národnom parku rastú tieto rastliny, ktoré sú východokarpatskými druhmi? Iskerník karpatský, hadomor ružový, silenka ovisnutá pochybná, fialka dácka. Toto sú poloniny. Poloniny je správna odpoveď. Perfektne. 560, 200. Peter? Skúsme hodiny za 60. V ktorom krajskom meste sa na pešej zóne na Štefánikovej ulici nachádzajú hudobné hodiny, ktoré sú na fotografii? Povedal by som, že to v pozadí je Zobor, takže asi Nitra. Nitra je správna odpoveď, áno. Výborne. Ani Martin z Nitry by nemal problémy s touto otázkou. 260, 560. Slavo. Tak hodiny za 40. Aj Slavo si vyberá hodiny. Doplňte dva chýbajúce časové údaje vo vete. Pri prechode na letný čas sa posúvajú ručičky hodín. O ktorej hodine na ktorú hodinu?
O jednej hodine na druhú hodinu. O jednej hodine na druhú hodinu je odpoveď nesprávna. Peter? Budete alebo nebudete odpovedať? Prečo nebudem, aby som to nedomotal. Od druhej sa po... Áno, o druhej sa posúvajú na tretiu hodinu. Ja si to dám už skôr. Áno, Slavo si o jednej už posúva. 520, 260. Peter? Tak poprosím slova z medicíny za 80. Tvorbu čoho v ľudskom tele pomenúva slovo kalkulóza? Vápenatých usadením kameňov. Kameňov je správna odpoveď. Je to tak. 340, 520. Slavo? Literatúra faktu za 60. Monografia, v ktorej Vojtech Zamarovský zhrňa poznatky o osude gréckeho národa, sa volá grécky... Grécky zázrak. Výborne, Slavo. Grécky zázrak je správna odpoveď. Presne tak. 580, 340. Peter? Skúsim ešte raz slova z medicíny za 80. Vnímanie bolesti aj zo zdravého orgánu sa nazýva si... Slavo, budete odpovedať? Mám jeden tip, ale nie, ďakujem. Mimo súťaže? Synalgia. Je to tak, áno. Výborný tip. Najlepší, aký ste mohli mať. Synalgia. 260, 580. Slavo? Takže literatúra faktu za 60. Kniha Vojtecha Zamarovského, v ktorej autor vyrozprával životný príbeh Bedřicha Hrozného, ktorý rozlúštil chetickú reč a písmo, sa volá Za tajomstvom... Dve slova. Ríše Chetitov. Za tajomstvom Ríše Chetitov je správna odpoveď. Je to tak. Kritika ju nazvala archeologickou detektívkou. Vyšla v 60. rokoch. 640, 260. Peter. Poprosím hmoty látky za 80. Aký je počet alergénov, ktorým sa povinne označuje ich prítomnosť v jedlách na jedálnych lístkoch? Tolerancia 2. Myslím, že ich je 13. 13 je správna odpoveď. Je v tolerancii ich 14. Áno. Od obilnín až po mekíše a výrobky z nich. 640, 340. Slavo? Skúsim hmoty a látky za 60. Nech sa páči. V poradí 13. alergénom, ktorého prítomnosť sa označuje v jedálnych lístkoch, je vlčí doplňte a výrobky z neho. Vlčí bôb, čiže lupina. Vlčí bôb. Áno, vlčí bôb je správna odpoveď. Áno, pred mekýšmi 14. je ešte vlčí bôb. 700, 340. Peter? Ponuka sa zúžuje, tak skúsim čísla za 60. Ktoré jednociferné číslo je dokonalým číslom, pretože sa rovná súčtu svojich vlastných deliteľov okrem seba samého? Štvorka. Štvorka. 1 plus 2 plus 3. Slavo? Ďakujem, nerozmýšľal som. Mhm. Šestka. 1 plus 2 plus 3. A 1 krát 2 krát, áno. No, ja som možno, že trošku poradil, ale Slavo nevyužil túto možnosť. Nie. 700, 280. A môžeme pokračovať ďalej. Slavo? Dátum narodenia za 40. Nech sa páči. Ktorý americký prezident má rovnaký dátum narodenia 12. február 1809 ako britský prírodovedec Charles Darwin? To bol Abraham Lincoln. Lincoln je správna odpoveď, áno. Abraham Lincoln zomrel v 65. 1865 a narodil sa 1809. 740, 280. Peter? Skúsim svadbu v piesni za 60. Nech sa páči.
kto je interpretom piesne s týmto textom? Na miestnom MNV bolo na hodinách 2, sobotiaším mestom taxík, tam sa hnal, vo vrecku prstene na pôžičku kúpené, tak som svoju prvú svadbu prežíval. To je čistý typ Peter Lipa. Peter Lipa. A mne by sa to tam hodilo, ale nie je to správna odpoveď, Slavo. Jo, ale mimo súťaž Pavol Hamel. Meky Žbírka. Meky Žbírka. Vstup do manželstva. Hudobná ukážka. Vo vrecku prstene, na pôžičku kúpené, tak som svoju prvú svadbu prežíval. Z albumu Sezónne lásky. Tam veľa, veľmi veľa hitov. Možno, že toto je najmenej známy hit z tohto albumu. 740, 220. Faninky nechcú počuť, že sa ženil. Presne tak, áno. Takúto pesničku vytesňujeme. Slavo? Dátum narodenia za 40. Zo štyroch dátumov narodenia priraďte aspoň dva k významným slovenským osobnostiam. 24. marec 1684, 30. marec 1820, 2. február 1849, 26. január 1990. Prvý je Matej Bell z Očovej, tretí je Pavol Orsák Hviezdoslav. Je to tak, ako hovoríte, áno. A teraz už v pokoji, aha, ten druhý. Andrej Sladkovič. Andrej Sladkovič. A ten tretí, v 90. sa narodil, športovec, Peter výborný. Sagan. Áno, Sagan, Peter. Petro Menovec, Peter Sagan. Vynikajúci slovenský cyklista. 780, 220. Peter, vyberajte. A tak skúsim ešte tie čísla za 60. Ktorý letopočet je zapísaný rímskymi číslicami? M, C, M, X, C, I, X. 1999. Peter to mal skôr rozluštené, ako ja som to dočítal. Už pri MC vedel, že je to 1999. Je to tak, 780, 280. Slavo, svadba piesni, posledná téma v druhom kole. No, nespomínam si na žiadnu pieseň. Okrem... Tak za koľko? 20. Za 20. Kto je interpretom piesne s týmto textom? Syn sa mi podaril hravo, tuším ešte pred svadbou, 0,4 m, 4,30 a to všetko mojou zásluhou. Ja, tak, ale predsa len pred svadbou, takže Peter Lipa. Áno, Peter Lipa. Hudobný dôkaz. Syn sa mi podaril hravo, tuším ešte pred svadbou. Je to tak, áno. Teraz je to ten Peter Lipa, ktorého spomínal. Prehodil som odpoveď. Peter, predchádzajúcej otázke. No a Peter Lipa ukončil. Druhé súťažné kolo. Zatiaľ hráte takto. Peter 280 eur, Slavo 800 eur. Tretie kolo nerozhodne, ale určite niečo naznačí a minimálne rozhodne o tom, kto si zoberie prvú sumu peňazí z tohto dvojduelu. 10 tém, vyberáte si témy jeden pre druhého, vkladať môžete jednu z 10 súm, od 20 po 350 eur. Témy sú takéto. Ministri, hádanky, zariadenia, ako sa ten šport volá, životné prostredie, letecká doprava, znaky a symboly, nárečové slová, mince a na hodine chémie. Tak začneme životným prostredím. Životné prostredie, Slavo. Za 100. Ktorými dvomi farbami sa označuje infraštruktúra budovaná v harmónii s prírodou, ktorá sa v architektúre používa na riešenie klimatických problémov, na udržiavanie vody v mestách a zlepšenie ovzdušia a mikroklímy? Modrá architektúra, zelená architektúra. Presne tak, áno, zelená, modrá. Modrá farba, vodné plochy, fontánky, jazierka, ako tu vidíme. Studničky a zelená, potom zelené strechy, steny, lemy okolo ciest a tak ďalej. Stovka pripočítaná. Slavo, vyberajte prvú tému v treťom kole pre Petra. Ministri. Skúsim za 100.
Ako sa volal francúzsky minister vojny, podľa ktorého je pomenovaný systém opevnení na hranici Nemecka a Francúzska na historickom obrázku? Bola to Mažinotová línia, takže Mažino. Je to tak, ako hovoríte, André Mažino. Na obrázku vidíme fotografiu s prierezom Mažinotovej línie. Je to komplex aj so železnicou a boli tam aj školy, nemocnice, kina, ubytovne, tanky, výťahy. Naozaj prepracovaný komplex. 900-380. Peter, vyberajte. Slavo čaká. Mince. Za 100. Stará rímska minca z čias Krista, ktorá sa používala aj v stredoveku, sa volá rovnako ako základná peňažná jednotka a platidlo macedónskej meny. Ako? Je to denár. Denár je odpoveď správna. 1380. Slavo, vyberajte. Nárečové slova. Nárečové slova, za koľko? Musím za 200. S ktorým tradičným remeslom je spojený domec, do ktorého v minulosti rád chodieval lochár? S drevom vyreza, spracovanie dreva. Spracovanie dreva nie je správne, ale to je Slavovie. Lochár. Mne sa zdá, že to je z vinohradníctva. Presne tak. Návštevník lochu, takzvaného vinohradníckého domca s pivnicou. No, a tam si užívali. Takže vinohradníctvo. 180 tisíc. Peter? 100. Ako sa ten šport volá? Za 100. V ktorom športe sa vo februári 2024 stal Japonec Noriaki Kasai prvým 50-tníkom, ktorý bodoval v pretekoch svetového pohára? Bol to biatlon. Biatlon. Nie je správna odpoveď, Peter by vedel? Nie. Noriaki Kasai. Špičkový skokan na lyžiach. Naozaj v 16 rokoch štartoval vo svetovom pohári a vyhrával množstvo podujatí počas svojej kariéry. A 51-ročný? Neskutočné. Bodoval vo svetovom pohári. 180, 900. Peter čaká. Slavo, vyberajte. Tretia téma pre supera. Na hodine chémie. 200. Uveďte, ktorý plyn sa pripravuje v kypovom prístroji reakciou kvapalného reaktanta, ktorým je kyselina chlorovodíková so zinkom. Si chlor. Slavo by vedel? Nie, je to vodík. Vodík, je to... áno, je to vodík. Reakciou vzniká chlorid zinočnatý, ZnCl2, dole a H2, čiže vodík sa uvoľňuje cez strednú časť toho prístroja. 900 minus 20. Peter, predposledná téma pre Slava. Tak znaky a symboly. Za 100. Vymenujte... Pozrime sa na obrázok. Vymenujte aspoň 3 hudobné kľúče na obrázku. Basový kľúč, huslový kľúč a violový kľúč. Je to správna odpoveď, áno. Zľava, zhora, doprava, basový, husľový, violový alebo altový C kľúč a vpravo dole tenorový C kľúč. 1000 minus 20. Slavo, predposledná téma pre Petra. Myslím, že mu išla letecká doprava. Dám. Tak za 350 mi to ide. Uvidíme. Čím sa v roku 2009 preslávil americký pilot lietadla Airbus A320 Chesley Sullenberger? Po výpadku motorov pristál na rieke Hudson. Je to tak, áno. Preslávil sa tým, že núdzovo pristál na rieke Hudson. Dokonca o tom bol natočený aj film. Slovenský názov krátky iba Sali, tak ho prezývali. A český názov Zázrak na řeke Hudson. Sali. 330 tisíc. Peter, posledný váš výber v tomto dueli? Tak vrátim cukriček, hádanky. Hádanky? Ďakujem.
Za... Len či bude chutiť Slavovi? Za 60. Mám hrdlo bez hlavy. Čo mi ide z hrdla, ide zas do hrdla. Čo je to? Fľaša. Je to tak, fľaša je správna odpoveď. 1060, 330. No a máme pred sebou poslednú otázku v treťom kole. Peter, koľko dáte na zariadenia? Lebo aj taktika zohráva veľmi dôležitú úlohu, aj keď ten rozdiel je veľký, ale môže sa ešte zväčšiť. Tak je to na vás. Môže sa zväčšiť, ale... Ale aj zmenšiť. Skúsime to zahrať, 350. 350. V akej oblasti sa používa miskový Robinsonov kríž? Je to súčasť anemometra. Ak je to súčasť anemometra, tak meteorológii. Meteorológia. Je správna odpoveď, áno. Nameranie dráhy metra. No a takto to vyzerá, Robinsonov kríž. Takže stenčil sa nám ten rozdiel. Nakoľko? Pozrime sa. Peter, 680 eur, 18 správnych, 7 nesprávnych. A Slavo, 1060 eur, 23 správnych a len 2 nesprávne odpovede. Krásny duel. Ďakujem. Som zvedavý, čo na to hovoria aj vaši fanúšikovia. No a zatiaľ, čo vy budete hodnotiť, aj fanúšikovia, tak páni sa tu vymenia a odštartujeme druhý z tých dvojduelov. Čo hovoríme na rozdiel? Veľký. Tak, len tak. Snažil sa to dohnať, možno to ešte doženie. Niečo ho rozhodilo. Ale risk na konci. A na konci zahral. Stalo to za to, no. To sa oplatilo. A čo, Slavo, 23 správnych odpovedí, 2 nesprávne. Mohlo tam byť ešte viac tých eur? Akože, to je v pohode, len tam na konci mohol dať kľudne aj viac. Neviem, prečo dal iba 60. Bojí sa ešte niečoho, alebo že je taký opatrný? Tie hádanky asi nemá také prebádané. Uh-huh. Ja s deťmi v škole hádanky hocikedy, takže ja by som si dala viacej na tie hádanky. Hrá sa odveta, v odvete rovnako prvé, druhé, tretie kolo, ale musíte počítať s tým, že Slavo má po tom prvom dueli 400-eurový náskok. Zatiaľ teda uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. V prvom kole klasika, 10 otázok pre jedného, pre druhého a 30 eur za každú správnu odpoveď. Slavo, vaše prvé kolo. Mohol sa Verdi stretnúť s Čajkovským? Áno. Správne. Ako sa nazýva ohrozenie kráľovnej v šachu? Slovo? Gambit. Šach. Garde. Garde, jasné. Ohrozenie kráľovnej. Ja. Charles Gounod bol francúzsky herec alebo hudobný skladateľ? Hudobný skladateľ. Výborne. Ako sa volá veda o češtine a českej literatúre? Áno. Obdobie vhodné pre nejakú činnosť sa nazýva S. Sezóna. Áno. Medzi kráľovské insignie patrí jablko a Ž. Žezlo. Áno. V južnej časti ktorého kontinentu žijú kolibríky? Afriky. Ameriky. Strúkovina podobná hrachu je C. Cicer. Áno. Komu sa pripisuje výrok Veni, Vidi, Vici? Julius Cezar. Áno. Ako sa nazýva výstupok na streche s okienkom? Vikier. Vikier je správna odpoveď. Mhm. No. Áno. Kolibriky, jasne. Kolibriky. Slavo má za sebou prvé kolo, Peter ho má pred sebou. Vašich 10 otázok, poďme na ne. Čo znamená talianske slovo uno? Jeden. Áno. Precitlivenej, nedotklivej osobe sa hovorí n, alebo ň? Netýkavka. Áno. Medzi liečivé rastliny patrí pagaštan? Konsky. Áno. Ako sa volal najvyšší boh starých Grékov? Zeus. Áno. SAU je skratka Slovenskej akadémie. Vied. Áno. Kto po prvý raz prekonal 6 metrov v skoku o žrdi? Sergej Bubka. Áno. Ako sa volá Otelová manželka? Vypadlo. Desdemona. Je slovo globálny synonymom slova jednostranný? Nie. Správne. Ktorý jazyk je úradným jazykom vo väčšine krajín Južnej a Strednej Ameriky? Španielčina. Áno. Andrej Hlinka bol kňaz evanjelický alebo rímskokatolícky? Rímskokatolícky. Rímskokatolícky je správna odpoveď. Tak nie je to až také pozitívne prvé kolo, ale je to veľmi pekné prvé kolo. 240 na jednej strane, 270 na druhej strane.
Druhé kolo s 20 otázkami, 10 témami. Vyberáte si témy sami pre seba. Vkladať môžete 20 až 100 eur. Odpovedať na súperovú otázku rovnako môžete, keď sa súper pomýli alebo vôbec neodpovie. Témy sú takéto. Telesá, farebné prívlastky, športoví rivali, budovy a paláce, hity roku 1984, choroby vo filme, štáty Spojených štátov amerických, homonymá, slovenská divadelná tvorba a v otázke pohyb. 10 tém. Pri každej téme dve otázky. Slavo začne s témou. Štáty USA za 100. Ako sa volá hlavné mesto štátu USA, ktoré sa ako jediné končí na písmeno X? Je to hlavné mesto Arizony, Phoenix. Je to tak, ako hovoríte, Phoenix je správna odpoveď. 340-270. Peter začne druhé kolo. S ktorou z týchto 10 tém? Skúsim aj ja štáty USA za 100. Nech sa páči. Ako sa volá štát, ktorý sa dňa 3. januára 1959 stal 49. štátom USA? Myslím, že sú to Havajské ostrovy. Havajské ostrovy je odpoveď nesprávna. Slavo? Áno, najprv to bola Aliaška. Presne, až 50. štát. Bol potom Havajské ostrovy. 50. štátom sa stali. 170, 440. Slavo? Budovy a paláce za 60. Na aký účel slúžia, alebo slúžila ikonická londýnska budova pri rieke Temža, postavená v roku 1939, ktorá sa objavila aj na obale albumu Animals skupiny Pink Floyd? Bola to tepelná elektráreň, uholná. Je to tak, ako hovoríte, uholná elektráreň. Battersea Power Station. 170, 500. Peter? Tak poprosím farebné prívlastky za 100. Ktorým farebným prívlastkom je označený posun spôsobený predĺžením vlnovej dĺžky elektromagnetického žiarenia medzi vysielačom a príjimačom? Jeho meraním Hubble zistil, že planéty sa od seba vzdialujú a vesmír sa rozpína. Myslím, že to fialový posun. Fialový posun? Nie je správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Áno, je to červený posun. Je to tak a potvrdí to aj Martin Venhardt z Fyzikálneho ústavu Slovenskej akadémie vied, podpredseda Slovenskej akadémie vied. Červený posun je posun spektrálnych čiar smerom k červenému koncu spektra. Je to spôsobené tým, že hviezdy sa od nás rýchlo vzdialujú, čiže priamy dôsledok rozpínania vesmíru. Je to tak, 100 eur sme pripočítali, Slavovi má 600, Peter 70 a Slavo vyberá ďalšiu tému v druhom kole. Prosím, aj ja farebné prívlastky za 100. Nech sa páči. Ako sa nazývajú prázdne, nezaplnené miesta, na ktorých chýbajú nejaké informácie? Biele miesta. Biele je správna odpoveď. 770. Peter? Tak skúsim hity roku 1984 za 80. Doplňte názvy aspoň dvoch interpretov týchto hitov z roku 1984. I Want to Break Free, Self Control, The Reflex a People Are People. Tak odhora sú to Freddie Mercury alebo Queen, Laura Branigan, Duran Duran a Depeche Mode. Perfektne, áno, všetky štyri úplne bez problémov. Správna odpoveď, 80 eur pripočítaných. 150 má Peter, Slavo, zatiaľ 700 a je na ťahu. Skúsim aj ja tie hity roku 84 za 100. Doplňte aspoň názvy aspoň dvoch interpretov týchto hitov roku 1984. Chráň svoje bláznovstvá, pozri, žít jako kaskadér, ty, ja a môj brat. Peter Naď a Indigo a posledná je Modus. Je to tak, ako hovoríte, je to správna odpoveď. Chrán si svoje bláznovstvá, Peter Naď. Pozri.
Čo pre teba mám? Á, ja to... Áno, Miroš Birka, ale tak sa volá tá pesnička, pozri. A žiť Dalibor jako... Dalibor Janda? Že ako kaskader je Dalibor Janda, áno. No a ty a aj, aj môj brat, Modus z Klíčka. 800, 150. Tak skúsim Telesa za 80. Ako sa volá hypotetické teleso, ktoré úplne pohlcuje elektromagnetické žiarenie všetkých vlnových dĺžok, ktoré dopadajú na jeho povrch? Je to čierne teleso. Čierne teleso je správna odpoveď, áno, alebo absolútne čierne teleso, alebo dokonale čierne teleso, ale aj čierne teleso správna odpoveď a potvrdí to aj Martin Wenhardt z Fyzikálneho ústavu Slovenskej akadémie vied. Absolútne čierne teleso je definované ako teleso, ktoré úplne pohlcuje všetko elektromagnetické žiarenie, ktoré dopadá na jeho povrch. Čiže zaujímavosťou je, že podľa tejto definície čiernym telesom je napríklad aj otvorený oblok. Zaujímavé. 230, 800. Slavo? Otázka je pohyb za 60. Tradičné čínske cvičenie na princípe koordinovaného držania tela, pomalého pohybu spojený s dýchaním a meditáciou sa volá či? Qigong. Qigong. Áno, veľmi príjemné, pomalé cvičenie. Obľubuje ho naozaj množstvo Číňanov, milióny Číňanov a množstvo ľudí aj po celom svete. 860, 230. Peter, máš ďalší výber? Poprosím Telesa za 100. Opäť video a na videu sa pozeráme na platonské telesa. Koľko stien má platonské teleso s najväčším počtom stien? Myslím, že 12. 12. Nie je správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Nie. 12 dodekaéder, ale ešte je viac stien, 20. Aha. To je ten ikozaéder. Presne tak, áno. No, ikozaéder. 20 stien. 130, 860. Slavo. Vyberajte opäť. Slavo. Otázka je pohyb za 60. Ako sa nazýva výskyt nepravidelných vírivých pohybov v prúdiacom vzduchu v atmosfére Zeme? No, nič. Peter, budete odpovedať? Radšej nie. Turbulencia. Turbulencia. Má takúto definíciu. 130, 800. Peter. Ešte 5 tém. Skúsim homonýma za 100. Nech sa páči. Mrkvovitá rastlina rastúca pri vode. Hmyz s chlpatými krídelkami žijúci pri vode. Myslím, že to váška. Slavo? Ďakujem. Potočník. Potočník. 30, 800. Slavo? Budovy a paláce za 60. Na aký účel slúži prízemná časť unikátnej budovy v Rotterdame, ktorá je obalená obytnou a administratívnou časťou a podľa neho má aj svoj názov? Je to lezecká stena. Lezecká stena. Nie je to správna odpoveď, Peter? Myslím, že je to tržnica. Presne tak, áno. Mark Tal sa volá. Tá vnútorná časť. Tržnica, trhy, výborne. 9740. Peter? No, skúsim ešte raz tie homonýma za 100. Prívesok k náhrdelníku, umelecky spracovaný slovný alebo obrazový portrét života a diela významnej osobnosti. Je to medailón. Medailón je správna odpoveď. Výborne. 190, 740. Slavo na ťahu. Homonyma už nie sú, ale zostali tam tieto tri témy. Slovenská divadelná tvorba za 60. Ako sa volá divadelná hra Milana Lasicu a Juliusa Satinského z roku 1986, v ktorej hrajú tri postavy? Optimista, pesimista a klavirista.
Traja kamaráti. Traja kamaráti. Nie je správna odpoveď, Peter? Je to Deň radosti. Deň radosti, áno. No. Hra je parodiou na podobné úsilia ohlupovať ľudí veľkolepými podujatiami, ktoré v skutočnosti nemajú nejaký žiadny zmysel širší. 250, 680, Peter správne odpovedal a opäť môže zabodovať. Tak skúsim športových rivalov za 80. Nech sa páči. 26. februára 1994 začala písať históriu, veľmi bohatú históriu, rivalita medzi hokejovou reprezentáciou Slovenska a Česka. Bol to zápas na zimných olympijských hrách. V skupine o postup do štvrťfinále, o 5. miesto alebo o 7. miesto. Tu budem tipovať zápas o 5. miesto. O 5. miesto. Je správna odpoveď, perfektne, áno, výborne. No, v boji o štvrťfinále sme prehrali s Ruskom a potom taký dozaj sklamaný z toho nepostúpenia ďalej sme dostali sedmičku v tom zápase s Českom. 330, 680. Slavo? Choroby vo filme za 100. Ako sa volá slovenský film z roku 1969 režiséra Dušana Hanáka, v ktorého názve je číslo diagnózy nevyliečiteľnej choroby hlavného predstaviteľa filmu? Diagnóza 12. Diagnóza 12 nie je správna odpoveď. No. Peter, budete odpovedať? Nie, nebudem. Mal maligný nádor, ten hlavný predstaviteľ, a tá diagnóza je 322. 322, áno, tak sa volá aj film. 580, 330. Peter? Tak skúsim ešte raz športových rivalov za 80. Nech sa páči. Ktorý slovenský futbalový reprezentant odohral 24. septembra 2023 najslávnejšie futbalové derby v krajine jeho pôsobenia, ktoré sa volá The Klassiker? Dušan Hansko. Keď nemáme iniciály, tak Slavo, budete? Tak je to ťažšie, nie. Nebudete odpovedať. No akože z úcty k súperovi stačí nám Hansko. No ale keď poviete už iné meno, tak vám to nemôžeme uznať, lebo to je iný človek. Dávid Hansko. Dávid Hansko. Keď tam nie sú iniciály, stačí povedať priezvisko. 250, 580. Peter vedel, ale nemohli sme mu prirátať 80 eur. Slavo. Tak slovenská divadelná tvorba za 60. Autorom divadelnej hry doktor Gustav Husák, Väzeň prezidentov, prezident väzňov, ktorá mala premiéru v divadle Arena v roku 2006, je slovenský dramatik, básnik, prozaik, spoluzakladateľ divadla Gunagu. Dve, obidve mená? William Klimáček. William Klimáček. Je správna odpoveď, áno. Je to tak. 640, 250. Peter? Posledná téma v druhom kole. Za? Za 60. Ktorá choroba zasiahne do života tridsiatnikov, ktorí si užívajú život v českom filme z roku 1988 režisérky Viery Chytilovej Kopitem sem, kopitem tam? To HIV, čiže AIDS. Je to tak. AIDS je správna odpoveď. A táto otázka je ukončila. Druhé kolo v tomto dvojdueli, v druhom dueli odvetnom. Slavo, zatiaľ 640 eur, Peter, zatiaľ 310 eur. Poďme na záver, do finále, kolo tretie. To už je lepšie. Je to lepšie? Určite. Ale nič moc. To vyťahne ešte. Zatiaľ. Ešte to vyťahne? 1,350. Je to hráč, je to hráč. Je to tam. A bude riskovať v tretom kole? Určite. Hej. Verím tomu, že áno. A Slavo, čo, zase opatrnejšie? No keď bude súper riskovať, tak bude aj on. Musí. Budú musieť ísť taký doplnej. Tam už len potom inak. Ozaj, že ako mu sadnú otázky. No. Finálový súboj, posledné tretie kolo, odveta je pred nami. Peter má v
trošku odskok od svojho supera, respektíve Slavo má náskok okolo 700 eur alebo viac ako 700 eur, ale máte to spočítané určite, aj vy, ktorí nás sledujete. Poďme teda na posledných 10 tém tretieho súťažného kola, ktoré si vyberajú hráči jeden pre druhého. Spisovatelia v kostole, skratky, výroky, meteorológia, na hodine slovenčiny, hraničné priechody, gastronómia, hudobné nástroje a netradičné jednotky merania. Slavo, vyberajte. Tak dajme Petrovi gastronómiu. Tak skúsim za 200. Jean-Antelme Briand Savarin bol francúzsky právnik, politik, huslista, v súčasnosti známy ako labužník, milovník a znalec dobrého jedla a autor knihy F.H. Neviem. Slavo vie? Fyziológia chuti. Áno. Fyziológia chuti. Čiže nie chudnutia. Nie. Vtedy to nebolo módne. Vtedy boli v móde iné tvary. 110, 640. Peter, vyberajte. Tak výroky. Za 100. Doplňte výrok May Angelou. Naučila som sa, že ľudia zabúdajú na to, čo ste povedali. Ľudia zabúdajú na to, čo ste urobili, ale ľudia nikdy nezabudnú na to, ako sa vďaka vám, doplňte. Ako sa vďaka vám majú, ako sa vďaka vám majú. Nie, Peter? Ako sa vďaka vám cítili? Tak, no. Ľudia nikdy nezabudnú na to, ako sa vďaka vám cítili. Americká spisovateľka, poetka, spolupracovníčka Martina Luthera Kinga, bojovníčka za práva žien. May Angelou. Alebo May Angelou. 110, 540, Slavo. Skratky. Skúsim za 350. Rozlúštite skratku RRZ, ktorá patrí nezávislému orgánu monitorovania a hodnotenia vývoja hospodárenia Slovenskej republiky. Myslím, že to je Rada rozpočtovej zodpovednosti. Áno, je to tak. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Áno, je to správna odpoveď. 460, 540. Peter rozlúštil skratku a vyberá pre Slava. Tak na hodine slovenčiny. Za 100. Povedzte aspoň jednu určitú radovú číslovku, ktorou vyjadrujeme skutočnosť, že je niečo nespočítateľné. Nekonečný. Určitú radovú číslovku. Nie je to správna odpoveď. 100 milionty. 460, 440. Slavo. V kostole. V kostole, Peter. Skúsim za 200. Slávnostná spievaná omša sa nazýva misa. Misa solemnis. Ako? Misa solemnis. Misa solemnis je správna odpoveď. Je to tak. 660, 440. Peter, vyberajte, Slavo čaká. Netradičné jednotky merania. Za 200. Jednotkou čoho bol tor? Tlaku. Je to tak, áno, pomenovaný podľa talianského fyzika, evangelistu Torricelliho, vynálezcu barometra tor. Jednotka tlaku. 660, 640. Slavo, predposledná téma pre Petra. Spisovatelia. Za 100.
Ako sa volá anglický spisovateľ, ktorý v roku 1932 dostal Nobelovú cenu? Jeho najznámejším a najrozsiahlejším literárnym dielom je Sága rodu Forsythovcov. Myslím, že to bol John Galsworthy. John Galsworthy je správna odpoveď. 760, 640. Peter? Predposledná téma pre Slava. Hudobné nástroje. Za 200. Historický brnkací nástroj, veľké čembalo s rezonančnou skriňou v tvare krídla sa volá, doplňte čembalo. Klavičembalo. Klavičembalo je správna odpoveď. 760, 840. Dramatický duel ukončia posledné dve odpovede. Slavo? Meteorológia. Za 350. Meteorologické radiolokátory na meranie oblačnosti a zrážok sú na Slovensku na Malom Javorníku, na Španom Laze, na Kojšovskej holi a na K holi? Kubínskej holi. Kubínskej holi. Je správna odpoveď. 1110, 840. Slavo, hraničné priechody za koľko? No, prosím time out. Alebo, musím si to dobre zrátať. Aký tam bol rozdiel? Môžem to vedieť? 380 eur. Jasné, môžete vedieť, jasné. To nie je, je teraz, tajná je informácia. Teraz. Po prvom kole. Po prvom kole. Po prvom kole. Mm-hmm. To znamená, že rozdiel medzi vami je takýto. To vám nemôžem, to si sami spočítajte. Áno, jasné, jasné, jasné. Mhm. Čiže keď si dám teraz, že... Dobre, už viem. Hej? Mhm. 100%? Áno. Ideme na to. 380 plus... 840 plus 380 je... V tomto smere ja nemôžem pomáhať, lebo to je ako pre rýchlych počtárov. To je... Ja len môžem povedať, že rozdiel medzi vami je 380 eur po prvom kole. To je známa informácia, to mám dovolené povedať. Ale koľko dáte, to už musí byť vaše rozhodnutie. Uh-huh. A máte na to čas. Dobre, viem, už viem. To znamená, že koľko dáte... Myslím, že Peter bol skvelý súper a zaslúži si vyhrať tento duel. Takže dám za 20. Otázka znie takto. Na úseku štátnej hranice s Českom je hraničný priechod Skalica s... Ďakujem, nenaskočím. Peter vie? Sudomnežice. Sudomnežice, presne tak. Takže, Slavo, vy máte pravdu, že tento duel, ten druhý duel, vyhral Peter. Slavo, 820, 18 správnych, 9 nesprávnych a Peter, 20 správnych, 7 nesprávnych a 1100, 10 eur, toľko si odnášate. A teraz, kto postupuje do semifinále? Slavo nakoniec, 1880 eur, 41 správnych, 11 nesprávnych a Peter to poriadne zdramatizoval na konci, 1790 eur, 38 správnych, 14 nesprávnych. Páni, úplne úžasné, toto bolo štvrťfinále. Ako lusk, plné emócií, napínavé až do úplného konca. Ja som zvedavý, či majú nechty ešte fanúšikovia. Doteraz ste neboli. Hlavne, že si zahral. Hlavne, že si zahral. A užiť si to tak,
Asi si to užil. Jarka byla v pohodě, protože mi nedrtila vůbec zápěstí tentokrát, takže už byla klidnější. Nedrtila jsem ti zápěstí, ale takto jsem si držala nohu, aby se mi neklepali. Tak uvidíme, ako to bude potom v semifinále. V každém případě děkujeme za bravúrny duel. Toto bolo neskutočné štvrťfinále. Samozrejme, Slavo ako súťažiaci, ktorý prehral v tomto dueli, ale získal viac ako 700 eur. Hra duelu. Blahoželáme. Chlapi, ďakujem veľmi pekne. Do semifinále duelu šampiónov 2024. Aj vďaka tomu, čo ste videli pred malou chvíľou, postupuje Slavo z Levíc. Slavo doplnil semifinálové dvojce, takže v prvom semifinále sa už na budúci týždeň stretnú Eva z Košíc a Pavol z Levíc a v druhom semifinále o týždeň neskôr Martin z Nitry a Slavo z Levíc. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom dueli šampiónov 2024. Dovidenia!